Drahí priatelia Obis Farmy, čaute. Pripravili sme si pre vás sériu o elektrických ohradníkoch, kde si všetko prejdeme, všetko, čo sa elektrických ohradníkoch týka, čo potrebujeme pre stavbu elektrických ohradníkov, aké komponenty potrebujeme, ako to správne zapojiť, aby vám to fungovalo. A ak nechcete, aby vám niečo z tejto série ušlo, tak nezabudnite dať like, odber a ideálne zvonček. Tak poďme na to. Ako funguje elektrický ohradník? Elektrický ohradník sa skladá z takých dvoch okruhov. Jeden je, keď elektrický zdroj vydá impuls a ide to vo vodiči. A druhý je, keď sa vlastne zviera dotkne vodiču a prechádza tento impuls až do zdroja naspäť. Na to slúžia zemiace tyče. Takže tieto dva okruhy potrebujeme mať správne zapojené, aby nám to fungovalo. Aké sú teda tie komponenty elektrického ohradníka? Tak najzákladnejší komponent elektrického ohradníka je určite zdroj. Zdroj pozostáva z takých dvoch vývodov. Jeden je teda impuls a druhý je uzemnenie. Tieto zdroje sú rôzne, sú sieťové, kombinované alebo batériové, podľa toho, aký ohradník potrebujeme zapojiť. Ďalším komponentom dôležitým sú vodiče. Tu máme lanko, ale sú teda aj pásky, drôty v rôznych šírkach, hrúbkach, majú rôzne vodivé vlastnosti. Takisto sa prispôsobujú na potrebu danej ohrady. Komponent ďalší, ktorý potrebujeme, sú buď izolátory, ktoré pripevníme do nejakého dreveného kolu, ktorý máme zabitý v zemi, alebo potom plastové tyčky, ktoré sú takisto v rôznych dĺžkach. Podľa toho, aké zvieratá ohrádzame, alebo pasienok pred nejakou zverou, či už to je nejaká rola, alebo pozemok. Takisto tu máme aj zemniacu tyč, je to veľmi dôležitý komponent. Uzemnenie zdroja je, dá sa povedať, jedna z najčastejších chýb, ktoré sa na ohradníku vyskytujú. Potrebujeme mať vždy kvalitné uzemnenie, pretože nekvalitné uzemnenie spôsobuje nefunkčnosť ohradníka. Ideálne je mať nejaký vchod, s ktorým sa vieme dostať do ohrady, takže používame komponenty, nejaký vchodový izolátor a rukoveď. Predávajú sa aj v baleniach komplet, kde vždy potrebujete dva izolátory a pružinu s rukoveťou. Na kontrolu elektrického ohradníka sa používa skúšačka a skúšačky sú teda rôzne, buď sú digitálne alebo takéto ledkové, ktorým vlastne jednu časť skúšačky zapojíte do zeme a druhú časť skúšačky pripevnite alebo dotknete sa s ňou vodiča a na rozmedzi vám ukazuje, aký výboj alebo teda aké napätie má ohradník. Ideálne napätie ohradníka sa pohybuje od tých 4000 vyššie. Záleží to aj od toho, aké zvieratá ohrádzame. Pri niektorých zvieratách stačí dosahovať 2500, pri niektorých 3500, tak aby daný impuls prekonal napätie a odpor, ktorý má koža zvieraťa. Ideálne je však mať ohradník zapojený v rozmedzi tých 5 až 9000 V. Vyššie už nie je ideálne, pretože vtedy dochádza k takému prebíjaniu a spaľovaniu vodičov, čo tiež nie je dobré. Takže je dobre správne sa držať v určitom rozmedzi. Aké typy ohradníkov teda poznáme? Poznáme také dočasné, sezónne alebo trvalé. Tieto dočasné sa využívajú, alebo teda sezónne sa využívajú napríklad od jary, keď si niekto potrebuje zasadiť zemiaky, alebo pri presune pasienku, kde vyčlenujeme určitú časť pasienku pre zvieratá a potrebujeme možno každý mesiac alebo každé 2 mesiace presúvať. A používajú sa tam teda najmä plastové tyče na to, aby sme veľmi jednoducho vedeli tento ohradník presunúť. Pri trvalých ohradách tie sa skladajú teda hlavne z drevených kolov, aby to bolo pevné. Väčšinou už sa teda používajú na stavbu trvalých ohrad drôty, pevné. Môžu sa použiť samozrejme aj lanká, pokiaľ sú vyhovujúce. Záleží od potrieb a takého technického prevedenia a požiadavky daného zákazníka. Vie sa to vždy prispôsobiť podľa potrieb, ktoré sú nutné. Elektrický ohradník nám teda slúži na to, aby sme ochránili svoju úrodu pred nežiaducou zverou, ktorá by nám mohla úrodu zničiť, zožrať alebo čokoľvek, akokoľvek znehodnotiť. Alebo hlavne,
keď máme zvieratá, ktoré potrebujeme ohradiť na danom úseku, aby nám neutiekli. Aké sú hlavné zásady pred stavbou elektrického ohradníka? Jednou z prvých je určite kontrola pozemku. Ak náhodou náš pozemok susedí s lesom, sú tam nejaké náletové dreviny, kríky, je dobre to vyčistiť, pretože ak dochádza ku kontaktu vodiču s kríkmi, môže prichádzať k strate napätia a tým pádom k nefunkčnosti ohradníku. Teda je dobre si to vyčistiť, pokiaľ to neurobíme. Môže sa stať, že budeme ohradník posúvať a tie náletové dreviny budú rásť a znižujú vlastne lúku. Tým pádom pripravujeme sa o pozemok a o pastvinu. Druhá zásada sú správne komponenty. Zdroj, zemniace tyče, vodiče. Najdôležitejšie je výber správneho zdroja. Zdroj môže byť teda sieťový alebo batériový, je dôležité vybrať správny zdroj pre funkčnosť, pokiaľ máme zvieratá v ohrade, tak aby bol prispôsobená sila zdroja danému zvieraťu. Líši sa to rôzne podľa toho, aké je silné, mohutné zviera, alebo aký má odpor kože, alebo či je dlhosrsté, krátkosrsté. Veľmi dôležité je aj pripraviť si správne lúku. Vykosiť ju tak, aby tráva, ktorá rastie, sa nám nedotýkala spodného vodiču, pretože tam takisto dochádza k veľkým stratám. Aké sú teda najčastejšie dôvody straty napätia na ohradníku? Určite je to nekvalitné uzemnenie, prerastená tráva alebo nejaké kríky dotýkajúci sa s vodičom. Vodič môže byť padnutý na zemi, úzly, ktoré spôsobujú takisto veľké straty, a izolátory, ktoré môžu byť takisto skonštruované z nekvalitných materiálov alebo toho materiálu plastového je tam málo a môžu prebíjať. Na toto si treba naozaj dávať pozor. Na čo si treba ešte dávať pozor je bezpečnosť. Na ohradníku nesmie byť použitý ostnatý drát. Takým základným princípom, ako zostrojiť elektrický ohradník z pohľadu bezpečnosti je, že človek aj zviera musí mať možnosť od ohradníka odskočiť alebo ustúpiť. To znamená, ak by sa tam na ostnatom dráte zviera alebo človek zachytili, nemajú možnosť úteku. Používajú sa na to tabuľky pozor elektrický ohradník, na ktorých je to znázornené vizuálne aj slovom, aby si človek to vedel prečítať. Ideálne je, keď sú nejaké žlté, aby to bolo veľmi výrazné a viditeľné. Toto je zhruba všetko, čo potrebujete vedieť pred stavbou elektrického ohradníka. Ak tieto informácie pre vás boli užitočné, nezabudnite video zdieľať. Ak vám niečo bolo nejasné, napíšte nám to dole do komentára. Tešíme sa aj pri ďalšom videu a nezabudnite dať like, odber, ak ste to ešte neurobili. Čaute.